Ahoj, moje meno je Katarína Jurenková z Harmony Mama. Tentokrát za sebou mám opäť Soničku a dneska sme si pripravili opäť zostavu v sede, tentokrát s rozkročenými nohami. Táto zostavička je veľmi dobrá na otváranie panvy, zvyšuje pohyblivosť klbov a zároveň ti dobre pomôže ponaťahovať svaly z vnútornej strany a zo zadnej strany nôh. Takže pohodlne sa usaď a rozkroč nohy. Môžeme začať? Nadýchni sa, spoj dlane nad hlavou. Vydýchni. Poď do strany. Nádych. A výdych. Druhá strana. Opäť nádych. A naspäť. Ešte raz. A posledný krát. Vydýchni. Obe ruky pôjdu opäť nad hlavu. Spoj dlane. Vydýchni. Polož ruky dozadu na zem. Zapri sa do nich. S nádychom vystri chrbát. Pozri mierne nahor. Výdych. Uvoľni. Ešte raz. Vystri. Výdych. Posledný krát. Vydýchni. S nádychom pôjdu ruky nad hlavu. Vystri sa. Vydýchni. Polož ruky dopredu, opri sa do nich. Keď chceš, zavri oči, začni sa trošku hojdať zo strany na stranu. V rytme tvojho dýchu. Stále sa nadýchuj cez nos a vydýchuj cez pootvorené ústa. Tak, ako ti to je príjemné vo svojom vlastnom tempe. Cez gulatý chrbát sa opäť vystri. A vydýchni. Ďakujeme.